Čaute. Dneska si zahráme FC Mobile. Počkáme, kým sa to načíta. Už sa to načíta. Ja sa vám ozvem, keď sa to teda načíta. Tak, už sa to načítalo. Kláňme. To je jedno. Zoberieme si tu veci. Dúfam, že tu niečo dobre bude. Españolo. Athletic Bilbao. Gurecka. Čo? Nechcem tohto. Čo to je? FC25? Legendary Straight. No. Tak dneska si zahráme Icon Chronicles. Ideme do mainu. Zoberieme si staminu. A ideme hrať. A na konci si zahráme aj pár zápasov. Tak, ideme. Určite to vyhrám. Nemajú moc dobrý tím. Jaj. Len ho obrať. Stačí ho obrať. Ešte sme si nedali vlastný. Haraslín. Yes, penalta. A gól z penalty. No. Potom mi píšte do komentára, akú hru by som mal natočiť na budúce. Môžem natočiť napríklad Roblox, Brawl Stars. Hocičo. Nezabudnite prosím na like a odber. Moc ma to podporí. Jaj. Haraslín, náš zástupca slovenský. Tu máme si ho fejkového. A tak vyhrávame 4-3. Chcel som porobiť toho brankára. Jak som ho skopol. No, teraz budeme mať odkop od brány my. Haraslín. No. Pekná strela to bola, ale išla mimo. To bola škoda. Chcem červenú. Piu.
Nehovor. On mi to Guiraši zablokoval. Guiraš. Prepačte, ak nebudem vedieť vysloviť nejakých hráčov meno. Tri. No, tak ideme. 3. To bude žltá, červená. Dobre, žiadna. Našťastie. A keby ste chceli vidieť môj tým, tak vám ho ukážem. Takto. Tu je potom ešte lavička. Tuto je lavička. A tak to vyzerá. Čo? Offside? Čo sa stalo? Videl som. Jaj. Solskjaer, alebo jak sa volá. Jasné, že to chytí, keď to bola odrázaná strela. Nedá. Žltá. Takže to bola červená, lenže bola výhoda. Asi. Opa, Gangnam Style. Keby ste chceli sériu z FC Mobile, tak tu zanechajte 100 lajkov. To mohol byť pekný gól. Ale keď vidíte, že to mám na auto, keď mi to oberá, tak to znamená, že ja som taký začiatočník ešte. Yes. Nemusel som až takú bombu, ale nie je nič lepšie. Iba som si to zaistil. Tak. 4-3. Keď sme pridali gól, bol by to dobré. Ale si ho aj pridáme. On ma faulol. Žltá. To bol faul. Dobre. Už som to nevlakol, že... A jak som slúbil, na koniec tohto videa som si nechal jednu špeciálnu vecičku. No ešte vám poviem niečo. Keby ste chceli, môžete sa pripojiť do mojej ligy. Tu je Top League in World. Tak sa volá. No a... Haló, čo sa deje? Čo mi prišlo? Ozvem sa vám, keď to opravím. Zrejme som asi musel reštartovať celú FIFU. To bola chyba. Ozvem sa vám, keď sa mi to načíta. Už to tu je. Dobre. Tak jak som hovoril, ideme na head to head.
Jejda. No tak prehrám proti Realu Madrid. El Clásico. On ma dorazí. No, obávam sa. No, jeho tým vyzerá ako Havertz. Jaj, Kobel. No, ten brankár môže mať nejaké chybičky. No tak ideme. Vyšťa, no. Proti stovkovým hráčom nemá šancu. Carlos Alberto. Giráši. No, jasné. Ale celkom idem. Kobel. Nie, Modrič. Vyšťa. Ale nafaulovali. Jaj, to bolo tesné. Ajaj. Ferran Torres. Dobre, brankár ma ešte podržal, ale nenadlho ma podrží. Jak to, že to zvládame? To som si ani nemyslel. Hej, už som sa zlakol. To nahrať musím. A teraz ide sám na prázdnu bránu. Ajaj. Čo bolo? To bolo offside. Fakt to bolo offside, to som si nemyslel. Ja vlastne aj Haraslín. Hanska tu máme. Ako zástupcu Slovenska. No, môžem dať aj nejakého českého hráča si kúpiť. Ak remizujeme, budem rád. A že som išli do dobrej šance. No. 99. 95 Haraslín. To som celé pokazil. Obrana. Schlotterbeck. Čo ti je? No, kokos. To bol faul. Máme. Haló. Nahrávaj. Nepíška. Nie. Wirtz. No tak to prehráme už, to je jasné. Vyšťa, Salah. To je gól ďalší. OK, ďakujem. Veď to mohol dať dopredu a ja by som... Prečo je to také ťažké hrať?
No tak, kamo. No. Môžeme si dať ešte VS atak a to už akože zakončíme. Ako dobrá hra. GG. Dáme si VS atak a... Počkaj, má nejakú ligu. Dám si za frenda. Dáme si VS atak a môžeme ísť. A potom už teda ukončíme video. Messi. Ale fakt, keby vás niečo napadlo, čo by som mohol natočiť za hru, tak kľudne píšte do komentárov. Ako brankára má dobrého. Ale ten útok nemá dobrý. Opa. A tak Neymar. Jasné. Gól. Haló. To bol pekné od Haraslína. Gól. Dáme góla, dáme. Haraslín. To jak? Majnena by som nechcel mať. Veď faul, penalta, zavinená penalta. 6-4. Takto sa vyhráva. Winning, I'm winning. Obrana mu zlyháva. Teraz dám jeden krásny gól. Hopa, hopa. Tak nedám. Hopa, hopa. Veď som mohol vyhrať 9-6. No, tak už asi ukončíme video. Dúfam, že si zamilujete aj moje ostatné videá. A tak, čau.